Médiá ho nazvali Zliechovská beštia. Šokujúca kauza, ktorá sa bez pochýb zapíše do histórie slovenskej kriminalistiky. 2. júla 2017 poslal okresný súd v Trenčíne do väzby vtedy 38-ročného Miroslava Lehockého spolu s jeho vtedajšou partnerkou Luciou. Dopustiť sa mali týrania blízkej a zverenej osoby, a to konkrétne Lehockého syna Mirka. V tej dobe asi nikto netušil, že zo zadržania tejto dvojice sa vykluje prípad, ktorý v novodobej histórii slovenskej kriminalistiky nemá obdobu. Miroslav Lehocký v dobe pred zadržaním žil spolu so svojou partnerkou Luciou a 4 deťmi. Jedno dieťa mal Lehocký z predchádzajúceho vzťahu takisto ako Lucia a 2 deti mali spolu. Žili v prenajatom byte v Dubnici nad Váhom. Ani Lehocký, ani jeho priateľka neboli žiadne neviniatka a už v minulosti boli súdení za lúpeže a krádeže. Čoskoro sa však ukázalo, že Lehocký toho má mať na svedomie o mnoho viac, než len čo mu vtedy pripisovali. Jeden z policajtov, ktorý pracoval na Lehockom prípade, si všimol, že niekoľko ľudí, ktorí mali s Miroslavom Lehockým v minulosti niečo spoločné, sú nezvestní. Podľa viacerých zdrojov Lucia, Lehockého zadržaná partnerka mala polícii naznačiť, že nezvestní sú po smrti a zo sveta ich mal zniesť práve Miroslav. Po intenzívnych výsluchoch sa Lehocký priznal hneď k niekoľkým vraždám a políciu dokonca zaviedol na miesto, kde sa mal zbaviť pozostatkov tiel svojich obetí. Jeho modus operandi bolo vždy rovnaké. Svoje obete uškrtil, ich telá naporcoval na menšie časti a tie následne spálil na popol. Popol a zbytky kostí zakopal do zeme. Kto je Miroslav Lehocký a ako ho vnímalo jeho okolie? Lehocký sa narodil v Dubnici nad Váhom v roku 1979. Živil sa ako zvárač. Podľa svedkov bol typický svojim extravagantným vzhľadom. Obliekal si dlhú čiernu sukňu, na čierno si lakoval nechty, nosil výrazné náušnice a reťazky. Podľa výzoru by bolo možné ho zaradiť medzi satanistov. Prezýval sa Imhotep, podľa kráľa Imhotepa z filmu Múmia. Dohľadal som ho na Facebooku a keby sme už teraz nevedeli, čo všetko má na svedomí, mohlo by sa zdať, že sa jedná o bežného človeka, ktorý ničím nevybáča zradu a nie o násilného sériového vraha. Na Facebooku zdieľal vtipné videá, recepty, správy. Nič nezvyčajné. Medzi Lehockého záľubu patrili jeho bojové psy. Podľa svedka bol raz videný, ako jedného zo svojich psov mlátil o stenu. Iného psa vraj zabil a spálil. Neviem teda, či sa dá hovoriť priamo o záľube. Prvou obeťou tohto sériového vraha sa stala 22-ročná Češka menom Sandra, žijúca v Karvinej. S Lehockým sa zoznámila počas toho, keď v rokoch 2008 až 2009 žil v Českej republike, kde sa živil ako zvárač. Dievča sa k Lehockému presťahovalo a podľa rodičov obete sa Lehocký správal úplne normálne a nič nenaznačovalo tomu, že by mal mať sklony k násiliu. Priatelia nebohej Sandry sa taktiež zhodujú na tom, že Lehocký bol úplne normálny chalan a dokonca aj keď mal vypité, nikdy nebol agresívny. Neskôr sa pár presťahoval na Slovensko do Novej Dubnice, kde sa im narodil syn Mirko. Veľká láska Miroslava a Sandry sa však mala rýchlo skončiť. Denne sa hádali a navyše Sandra mala zistiť, že jej je partner neverný a chcela ho opustiť. Deň pred svojim zmiznutím vo februári 2010 Sandra telefonovala s otcom, ktorému povedala, že sa vráti do Česka, ale že to musí urobiť tak, aby sa o tom Miroslav nedozvedel. Odvtedy sa už svojim rodičom neozval. Keď sa Sandrinmu otcovi podarilo spojiť s Lehockým, ten mu povedal, že Sandra odišla so svojím novým priateľom a odvtedy ju nevidel. V roku 2017 Lehocký priznal, že svoju partnerku a matku svojho syna zabil počas pohlavného styku. Snažil som sa ju presvedčiť, aby neodišla. Pri súloži som ju začal škrtiť, ona sa bránila. Niečo v jej krku prasklo a keď som si uvedomil, že je mŕtva, bolo už neskoro. Uviedol Lehocký vo výpovedi. Telo následne rozrezal na menšie časti, vopchal do veľkej tašky
a odniesol na záhradu, kde časti tela spálil spolu so starým nábytkom. O mesiac neskôr sa vydal na políciu nahlásiť, že ho žena opustila a od tej doby o nej nepočul. Sandru polícia zaevidovala ako nezvestnú osobu a Lehocký išiel domov. Ak vás zaujímajú aj ďalšie príbehy z kriminálneho prostredia, ktoré napísal sám život, budem vďačný, ak kliknete na tlačidlo odoberať. Ešte v priebehu roku 2010 sa mal cez sociálnu sieť zoznámiť s vtedy 20-ročnou Luciou K. z Trenčína, s ktorou začal mať pomer. Lucia sa mu mala niekoľkokrát sťažovať, že ju manžel bije a týra. Keď mu v roku 2011 volala s tým, že ju manžel opäť zbil, Lehocký odvetil, že sa o to postará. Lucia mala svojmu manželovi do pitia nasypať prášky na spanie a následne do bytu pustila Lehockého. Ten začal 38-ročného Romana vlastnoručne škrtiť. Luciín muž Román sa však prebral a začal sa brániť. Lehocký ho teda musel najprv zbiť a neskôr škrtenie dokončil šnúrou od teplákov. Mŕtvolu potom vložil do vane, kde ju nechal do druhého dňa. Na ďalší deň telo mŕtvého Romana rozrezal na menšie časti a tie uložil do kufra. Kufor s ľudskými pozostatkami zakopal a po niekoľkých mesiacoch opäť vykopal a spálil. V priebehu roka 2012 sa Lehocký presťahoval z Novej Dubnice do asi 30 km vzdialeného z Liechova. Tam Lehocký onedlho spáchal ďalší zločin, svoju tretiu vraždu. Aj tento raz sa všetko začalo na internete. Na sociálnych sieťach sa zoznámil s 18-ročnou Monikou z Handlovej, ktorá sa starala o svoju malú dcérku Ninu. Aj cez námietky Monikinej rodiny sa k nemu v apríli 2012 presťahovala a ich priateľstvo sa vyvinulo do vzťahu. Od tej doby videla rodina Moniku len raz, keď si v máji prišla pre veci. Narodeninový darček, ktorý jej poslali v júli 2012, sa im vrátil domov ako nedoručený. Miroslav Lehocký po nezhodách so svojou mladou priateľkou zrejme zopakoval svoj overený scénár. Uškrtiť, rozsekať, spáliť a zakopať. Nezvestná je doteraz aj Monikina malá dcérka Nina, o ktorej Lehocký tvrdí, že ju zabila jej matka. Na otázky okolia, kam sa Monika s dcérou podeli, odpovedal tak, ako už mal naučené z predchádzajúcich prípadov. Zbalili si veci a odišli. Sám sa približne po roku zo Zliechova vyparil a žil opäť v Dubnici nad Váhom. Nakoniec sa dal dohromady s Luciou K., ktorej v roku 2011 zavraždil manžela. S Luciou mali ďalšie dve deti a žili spolu až do júla 2017, kedy prišlo k ich zadržaniu za týranie blízkej a zverenej osoby. 3 roky polícia zbierala dôkazy, až bola konečne v máji 2020 podaná obžaloba. Miroslav Lehocký bol obžalovaný z obzvlášť závažného zločinu vraždy a z 2 obzvlášť závažných zločinov úkladnej vraždy. Na rozdiel od prípravného konania, v ktorom sa Lehocký k skutkom priznal, pred súdom svoju výpoveď odvolal a vyhlásil, že je nevinný. V záverečnej reči Lehocký poukázal na nezrovnalosti vo výpovediach svedkov a tvrdil, že neexistujú žiadne priame dôkazy. S tým však nesúhlasil prokurátor, ktorý poukázal na Lehockého skoršie doznanie, výpoveď svedkyne jednej z vražd a reťazec nepriamych dôkazov. Špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrice sa s návrhom prokuratúry stotožnil a 19. apríla 2021 odsúdil Miroslava Lehockého na doživotie. Vypočuli sme si tu znalcov a psychiatrov. Záver je ten, že vo vašom prípade nie je šanca na prevýchovu a poučenie sa počas kratšieho trestu. Sme presvedčení, že je to jediný spravodlivý trest, ktorý si zaslúžite, pán obžalovaný, zdelil Lehockému predseda Senátu. Aj keď bol Lehocký odsúdený za 3 vraždy, nie je vylúčené, že ich spáchal viac. Svojmu spoluväzňovi sa mal chváliť, že zabil viac ľudí, než za koľko je súdený a že ich telá sa aj tak nikdy nenájdu. V záhradkárskej oblasti, kde Lehocký pálil a zakopával svoje obete, sa mali nájsť ďalšie ľudské pozostatky, ktoré sa polícii nepodarilo identifikovať. Má sa jednať o pozostatky 2 dospelých osôb a jednej 13 až 18 ročnej osoby.
Ich DNA sa nezhodujú s DNA obeťami, za ktoré je Lehocký odsúdený, a je teda možné, že tento prípad bude mať pokračovanie. Lehockého prípad nám ponúka hneď niekoľko otázok. Nikomu sa nezdalo čudné, že priateľky Miroslava Lehockého miznú bez stopy? Vyšetrovala polícia tieto zmiznutia dostatočne precízne, alebo ich len zavesili na stránku nezvestných osôb? Žil Miroslav Lehocký od svojej poslednej dokázanej vraždy v roku 2012 až do svojho zadržania v roku 2017 bezúhonný život? Jedno je však isté. Prípad Miroslava Lehockého nemá v novodobej histórii Slovenska obdobu.